Váš sen bývať v jednopodlažnom dome môže splniť veľmi obľúbený štvorizbový bungalow Efekt 42, ktorý poskytuje svojou veľkosťou bývanie pre 3 až 4-člennú rodinu. Kuchyňa, ktorej súčasť tvorí menšia špajza, je spojená s obývačkou. Domček ďalej disponuje 3 dostatočne veľkými izbami a chodbou spájajúcou všetky časti domu. Vo vstupnej časti je vchod do menšej technickej miestnosti, kde je možné umiestniť zásobník na teplú vodu alebo elektrokotol. V cene domu na kľúč je zahrnuté tepelné čerpadlo na teplú úžitkovú vodu a lokálna rekuperácia. V cene domu na kľúč tiež získate interiérové dvere, laminátové podlahy, osadenie sanity, keramických obkladov a maľovky. Obytná plocha montovaného domu je 69,42 m². Úžitková plocha domu je 89,66 m², a zastávaná plocha 104,5 m². Cena za hrubú stavbu sa začína na sume 28 822 eur. Pri výstavbe domu na kľúč zaplatíte len 84 385 eur.